Už na prvý pohľad je jasné, že sa niečo stalo. Pán Igas tvrdí, že ho poslanec udrel. Ja bol na blízku, tak asi tak a natiahol pesťou, udrel ma do tváre. Všetko sa to malo odohrať v týchto priestoroch mestskej športovej haly v Bánovciach nad Bebravou. Dôchodca aj poslanec tvrdia, že sa pohádali. Jak som sa s ním rozprával, tak niekto ma posotil, ja som sa oprel a ten pán spadol. Zašívanie nastalo po údere pána poslanca Ľubomíra Žoriesku. Pesťou. Ja som nikoho nenapadol. Pán Igas dnes absolvoval vyšetrenie u svojej obvodnej lekárky. Nehovorím, že som nespravil ja chybu, ale mám ma dať vyviesť buď službou, ktorá tu robila, alebo políciou, alebo hocičím spôsobom, ale nie sa dotýkať a udierať. Samozrejme, že ma to veľmi mrzí, čo sa stalo. Ja sa mu ospravedlňujem a mrzí ma toto viac, že ja tohoto pána poznám. Privolaná záchranka potom odviezla dôchodcu do nemocnice v Partizánskom, kde mu tržnú ranu zašili 5 stehmi. Aj v tomto prípade však zohral úlohu zrejme alkohol. Som mal vypité, ale nie, že spity a pán poslanec takisto. A dosť. Dôchodca podal na poslanca trestné oznámenie za ublíženie na zdraví. Z Banoviec nad Bebravou Michal Bujna, televízia Markíza.